Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Java a Codiri. Codiri to je fantastická stránka, na ktorej sa venujem tréningu. Momentálne je to teda Java. Som na úrovni stredná začiatočnícka a čaká ma kapitola reťazce 2. Mám premeniť daný text, daný reťazec na veľké písmena a potom druhá možnosť, všetko na malé písmena. Tie metódy už mám pripravené, sú to verejné metódy, obe metódy vracajú reťazec, preto je tam string, sú to konštanty, preto je tam find, to kľúčové slovo finálny, konečný. Ak by sme ho tam nedali, mali by sme chybu elegancie, ale fungovalo by to. A typ to parametra je reťazec. Takže na tú premenu, na ten parameter zavoláme metódu na veľké písmena. Metóda presne rovnakého mena existuje aj v JavaScripte a presne rovnako sa aj používa. Vrátanie tej bodkočiarky. Teraz to dáme na malé písmena. Musíme si dávať pozor na ten ťavý spôsob zápisu. Prvé slovo malé a ďalšie slova veľké písmeno. Mohlo by to byť v poriadku, dáme to otestovať, ale zabudol som tu na návratovú hodnotu, takže nebolo by to v poriadku. Až teraz očakávam konfety, aj sa tak stalo. Ideme na druhú úlohu v kapitole reťazce 2 a máme nájsť index daného slova vo vete. Napríklad tu máme Federer a keď spočítame, na ktorom indexe je toto písmeno F, tak dostaneme 6. Počítame od 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Ak to slovo tam nie je, tak sa nám vráti minus 1. Presne rovnako to funguje aj v JavaScripte. Nezabudnem na to návrat, na ten návrat. Vraciame celé číslo, preto je tam int. Máme dva parametre. Oba sú to reťazce. Takže v tej vete. Počka, ako to je. To prvé je veta. A to druhé, čo hľadáme. Takže vo vete máme nájsť index. No a na to sa používa táto metóda index of a čoho toho daného reťazca na konci bodkočiarka. Mohlo by to byť test. Odoslať. Úloha číslo 3. Ako vložiť do reťazca, ktorý sa označuje tými úvodzovkami slovo, ktoré obsahuje opäť slovo v úvodzovkách, ale ako súčasť textu. Takže máme tento reťazec. Máme to vlastne už napísané, ako to máme urobiť, ale apostrof je tu iba jedenkrát. Všetko je ohraničené úvodzovkami, takže tento apostrof podľa môjho názoru nemusíme escapenúť. Tak sa hovorí tomu, keď dáme to spätné lomitko. A malo by to byť v poriadku aj takto. Ten normálny text by vyzeral. Tu je v úvodzovkách pravda a medzery bodkočiarka, bodkočiarka, bodky a pravda. Je to spôsob, ako dostať do reťazca text, ktorý je v reťazci. Pretože inak by nám to vyhodilo chybu, keby sme toto vynechali, to spätné lomitko, pretože Java by si myslela, že reťazec skončí už tu. Ale keď tam má spätné lomitko, tak to berie ako obyčajný znak, ktorý neoznačuje koniec reťazca, čiže to ignoruje v tomto zmysle. Mám tam chybu, pretože
som tu zabudol dať uvodzovky. Neukončil som reťazec. Reťazec začína týmito uvodzovkami a končí týmito. Tieto sú súčasťou toho escape pnutia. Až teraz to je dobre, takže stovka už nebude. Ale sme si ukázali, že to spätné lomitko pri tom apostrofe je tam zbytočné. Vytvoríme si novú inštanciu triedy vytvárač reťazca, pretože reťazce sa nedajú mutovať v Java. New String Builder. Takže vytvoríme nový reťazcový vytvárač z toho obyčajného reťazca. Vtedy môžeme prehodiť písmená a potom to premeníme späť na reťazec. Otestujeme to. Len tu som ešte... No nie, bodka tu je. To malo by to byť všetko. Dobre. A myslím, že posledná úloha nás čaká. Máme zistiť na danom indexe, aký sa nachádza znak. Použijeme metódu, ktorú pozná aj JavaScript. Najskôr si však popíšeme tú metódu. Je to verejná metóda, ako vidíme, vracia znak a prijíma ako parametre reťazec a index, čo je celočíselná hodnota. A ideme vrátiť pre danú vetu znak na danom indexe. Použijeme túto metódu. Tá metóda potrebuje mať index, aby vedela, čo hľadá, na akom indexe. Tu hľadáme niečo na indexe 5. Počítame od 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, takže očakávame y a je to tak. Dáme to otestovať. Všetko je v poriadku. Škoda tých úvodzoviek, 99,6. Uvidíme. Lenže to bolo tuším pri vyššej úrovni. Tu nám to dalo o niečo menej bodov, o niečo menej percent.